Ja si vás natočím, dievčatá. Čo poviete? Pozrite sa na mňa. Dobrý deň. Maňa, ty čo sa tu... Ideme to vyskúšať tak, ako by to malo byť. 1, 2, 3, 4... Ešte vás chýba. Ešte Kika tu chýba. Kika sem. Veriteľka. Tam. A veriteľka ešte jedna. Veriteľku ešte... O nie, pojšie. Nemáte, takové dáte. No dobre, poďte, postupte si tam. Pred túto čiaru si. Pred čiaru poďte. Dobre. Dievčatá, všímajte si tam vzadu, hej? Dobre? No. A ideme. Moc sa nenahlite, dievka. Ne, či dievčatá, nenahlite sa moc, hej? A vyskúšame si to pomaličky, hej? No. A. Pripravíme sa na to. Počúvajte, hej? Pripraviť sa. Pozor. Teraz. Hej, a ešte jedna. Ty musíš si najprv svoje spraviť. Ani mi nepôjdu ďaleko, bo tak to tam je. A ty musíš im aj to zmožnenie povedať, že nie je tak ďaleko, ale ku mne poďte. Vieš, aby oni vedeli.